Privítajte tri špinavé mená. Juraj, Šoko, Tabaček. Dobre, neviem, či ste si všimli, vymierajú nám ďatle. Je to problém. Lesy, všimli, dobre, to som rád. Lesy sú monokultúrne, máme tam smreky, ten ďateľ predsa len je zvyknutý na nejakú bohatosť stravy, ale keď furt žere toho likožruta, tak nepomáže mu ani to, že hlavu má teda mozog v tekutine, aj keď je zbíjačka, aj tak mu to dojde, hej. Že čo si není v poriadku, vysádzame rovnaké lesy, není to dobre. Veď na Kysuciach vedia, no to není les, to je plantáž na drevo, hej, však vlastne tak sa to aj vníma. Tam sa vlastne celé tie lesy tak vnímajú, hej, že pri čučoriedkách musím byť skôr ako medveď, nech to vyčešem, on nech zhebne, nech si ide do mesta hľadať. To sú bežné veci, tak toto je, hej, vidíš, ježka má na sebe hubu, zobereš ju, na čo mu je, vieš ako, ja ju chcem, ja to zbieram. Je to tak. A to ešte není koniec nenávisti k zvieratkám, lebo popri cestách z nich robíme 2D zvieratka, vieš ako, aby sa zmestili do herbaru. Je to problém, skrátka nepáči sa mi to. Vieš, ľudia hovoria, že my žijeme v lone prírody. Ježe, ako Slovensko, to je lono prírody. Áno, ak to lono nazveme správnym slovom, hej? Čiže tam žijeme, to je pravda. A teraz si poďme povedať, čo sa tu všetko deje. Už som nejak nastínil Kysuce a tak, ale nie len tam, hej? Poďme ďaleko, kde sa necítim až taký istý, povedzme Strečno. Je to pri Žiline. Je tam veľká fluktuácia vozidiel, stále chodia, ale viete, oni narušujú tieto cesty prirodzené biokoridory, kadiaľ migruje zver. Ona ide na svoje páriská miesta, kde sa stretávajú a odovzdávajú si genetickú informáciu zariadeniami na to určenými. A zoberte si, že takto fičia tie autá stále v kuse, hej, a túto priváhu je srnka a čaká, hej, lebo má prístrnec a čaká. Čaká. A on ide, hej, a príde k ceste a celý večer dáva prednosť zľava. Nedostane sa k nej, hej, ale on je muž, čiže on po pol hodinke zabudne, na čo tam prišiel. Takže ide nazad, hej, zaujímavé. Ale on si zase spomenie v kopci, ježiš, srna, idem nazad, hej. Lenže on sa k nej nedostane. Čiže ona zblázni sa. Lebo ona potrebuje sa rozmnožovať, nemá s kým, sama to nedá, takže sa stane učiteľkou a... No. Ale toto nie je celý problém Slovenska. Zoberme si to, že tieto monokultúry spôsobujú to, že vlastne my tu nemáme prirodzenú biodiverzitu. Zoberme si, my sme bohatí na vodu, áno, Slovensko. Už len keď si zoberieme Váh. Na Váhu za komunizmu si povedali, že urobia fantastickú vec, hydroelektrárne, systém hydroelektrárny, volá sa to Vážska kaskáda. Každú chvíľu múr a... Tak, hej, to bude tiesť, tuto mi to urobí paro, ja si z toho urobím parada a budeme si na tom oprážať niečo. Problém je, že v momente, kedy sa to stávalo, zabudli na prirodzené veci, biokoridor, lebo aj ryby chcú migrovať, hej. Tak ten pstruh, no on bol kedysi duhový, že pohode, ale odkedy my čuráme a všetky žumpy máme prekopnuté a idú do Váhu, už je škvrnitý, hej. Čiže on chudák si pláva tým Váhom a narazí zrazu na múr a nechápe, čo sa deje, lebo oči má z boku, vieš? Nevie. Otáča sa a je z toho vyhodený. Len preto, že nejaký Karol, kde si v nejakej hydroelektrárni neurobil cvak a nepustil vodu, aby on mohol pretiesť za nejakou samičkou, kde by sa trel. Ináč, to si neviem predstaviť, že by som sa rozmnožoval trením. No ale to nie je podstatné, jak maslo. No. Hej, ale čo sa nám deje? Poďme si to trošku rozkryť. V zásade tým, že my pestujeme monokultúry, tak samozrejme ten istý koreňový systém, ktorý tam je, tak neabsorbuje vodu tak, ako by mal. Čiže voda necirkuluje prirodzene tak, ako by sme predpokladali a minerály, ktoré by sa v nej prirodzene vyskytovať mali, nezavršujú tento obeh. Ďalšia vec je obrovské betónové plochy v konglomeráciách, ktoré automaticky odvádzajú zrážkovú vodu. Tá sa nedostane do prírody napriek tomu, že máme dostatok zrážok, máme tu celoplošné suchá. Táto voda je odvádzaná kam? Do veľkých riek, ktoré samozrejme privádzajú viac vody do morí a teda riedia slanú vodu. Čím pádom sa spomaluje Golfský prúd, pretože na hustote vody a soli závisí jeho rýchlosť a máme problém.
Čiže, priatelia, chcem len na vás apelovať. Rozmýšľajme nad tým, ako sa správame v prírode, ako vyhaňame tie medvede do mesta. Oni raz budú vedieť nakupovať, ale ešte sú neni ready. Čiže naozaj rozmýšľajme nad tým, čo tie naše deti, či sa budú mať kde hrať. Ďakujem pekne, ste fantastickí. Pekný večer.